Vážení diváci, dnešok je prelomovým dňom v histórii televízneho vysielania. Dnes totiž začíname s vysielaním našej výnimočnej televízie, aká na Slovensku nemá obdoby. Spustením vysielania televízie Sedmička totiž štartuje celotýždenný program, v ktorom si každý divák príde na svoje. Dovoľte nám, aby sme vám v tejto chvíli predstavili televíziu Sedmička, ktorá je tu pre všetkých, 7 dní v týždni, v každom čase. V čom spočíva naša exkluzívnosť, vám už prezradia naše moderátorky. V úvode týždňa vám ponúkneme seriály, ktoré si už v minulosti získali vašu priazeň. Dopoludní máme pre vás pripravené seriály a telenovely, na ktoré starší diváci s nostalgiou radi spomínajú. Popoludní zas môžete očakávať staršie úspešné seriály, ktoré si mladší diváci budú isto dobre pamätať. Veríme, že si ich čaro znova radi pripomeniete. V utorok sa môžete tešiť na bohatú ponuku rozmanitých dokumentárnych filmov. Zamerané budú na históriu, prírodu, výnimočných ľudí a na aktuálne témy. Ponúkneme vám dokumenty zahraničné, ale aj domácej produkcie. Veríme, že vás naša ponuka dokumentárnych filmov zaujme a že sa pri nich dozviete aj niečo nové príjemnou formou. Stred týždňa bude patriť reality programom zo Slovenska, ale aj z celého sveta. Tešiť sa môžete na zoznamovacie programy, ktoré isto potešia staršiu, ale aj tú mladšiu generáciu. Tiež si predstavíme zaujímavé osudy známych, ale aj tých neznámych ľudí. Teším sa na vás v stredu. Vo štvrtok potešíme predovšetkým milovníkov telenoviel a seriálov. Tento deň sa totiž bude niesť v znamení formátov, ktoré sú blízke ako starším, tak aj mladším divákom. V dopoludnejších hodinách na vás čakajú romantické seriály, najmä tureckej a argentínskej produkcie. Popoludní zas máme pre vás pripravené súčasné úspešné seriály. Dúfame, že týmto počinom uľahodíme divákom každého veku. Piatok bude zase zameraný na hudbu a hudobné videoklipy. Zostavíme si rebríček tých najlepších hitov svojej doby, ale taktiež si predstavíme aj známych a menej známych spevákov, speváčky či hudobné skupiny. No samozrejme, nezabudnite, že budeme mať aj špeciálnych hostí, ktorých verím, že si nenecháte újsť. V sobotu sa môžu tešiť hlavne tí najmenší, pre ktorých je pripravený bohatý rozprávkový program. Okrem rozprávok sú pre nich pripravené aj relácie ako Detský kutil, tvorivé činnosti pre deti, kde sa naučia novým nápadom, tipom a výletom. Nie je to len pre tých najmenších, ale pre celú rodinu. V sobotu po obede je vyhradený priestor hlavne pre tínedžerov, ktorí si môžu oddychnúť a zabaviť sa pri filmoch a hudbe. Večer je samozrejme venovaný celej rodine. Preto si nás určite zapnite na novej stanici aj v tento deň. Od dnes sa na vás teší televízia Sedmička.